Čobej, môj učiteľ. Môj učiteľ, človek štúdia. Zrejím z neho ako klas. Viem už, odkiaľ dujú vetry, odkiaľ príde prvý mráz. Prečo 2x2 sú 4, aký majú stromy vek. Viem už, koľko má svet šíri, veľkých morí, hôr i riek. Môj učiteľ, človek milý, máva teplú ľudskú reč. Stačí slovo a v tej chvíli neistota zmizne preč. Keď nás tiché cesty lesné vylákajú striedy von, z našich hrdel zvonia piesne, ktoré poznám iba on. Môj učiteľ, človek čistý, ako prvý zimný sneh. Poštár nosí modré listy a on múdrosť, spev, smiech. Až raz všetky vlčie maky iba pre ňo budú rásť, i ja chcel by som byť taký a tak ľúbiť svoju vlast. Vážená pani riaditeľka, vážené pani učiteľky, pán učiteľ. Niekto múdry raz povedal, najlepší učitelia učia zo srdca, nie z kníh. Niektorí si možno myslia, že učitelia majú ľahkú prácu, že na hodine povedia pár slov, napíšu na tabuľu poznámky, zadajú domáce úlohy a týmto celé končí. Ale ja ako učiteľské dieťa viem, že to tak nie je. Dennodenne sa musíte pripravovať do školy až do večera, vyplňať rôzne papiere, pripravovať si veci na odučenie hodiny, opravovať testy, non-stop zdvíhať mobil vyvolajúcim rodičom, zvládať neposlušné deti či nevďačných tínedžerov a o mnoho viac. Učitelia musia vždy študovať aj napriek tomu, že už úspešným štúdiom dávno prešli. Učiteľ je osobnosť, ktorú by sme si mali vážiť. Nie len preto, že nás obohacujete vedomosťami, ale snažíte sa nás viesť k tomu, aby sme boli skvelými ľuďmi v budúcnosti, aby sme si vážili všetko, čo máme, pozdvihujete našu kreativitu, objavujete v nás naše talenty, učíte nás aj o reálnom živote a zároveň sa o nás staráte ako o vlastné deti s láskou. A čo vám učiteľom dávame na oplatku my? Často sa tvárime, že nás jednotlivé predmety vôbec nezaujímajú, alebo vás zlostíme, či dokonca vysklameme a vytvárame vám vrásky na vašich tvárach.
Musíte však vedieť, že za každou našou tvárou stojí jedno veľké vďaka. Veď vďaka vám sme tam, kde sme. Ceníme si práve vašu trpezlivosť, ľudskosť, ochotu, lásku, s ktorou nás učíte, lebo srdce je to najdôležitejšie pri práci. A na tejto škole ho má každá pani učiteľka otvorená pre všetkých žiakov. Každá jedna z vás, milé pani učiteľky, čo tu sedíte, ste výnimočné a každá v niečom inom. A osobne si myslím, že také skvelé učiteľky, aké máme tu na tejto škole, nemá žiadna iná škola. To nehovorím len tak, kdeže. To si myslí každý tajne vo svojom vnútri a cítime, že ani ďakujem nenahradí všetko to, čo pre nás robíte. Možno si nezapamätáme všetko, čo ste kedy povedali, no nikdy nezabudneme na váš skutočný záujem niečo vás naučiť. V mene všetkých žiakov tejto školy vám prajem krásny deň učiteľov.